Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na malý kompaktný zvárací invertor pre obalovanú elektródu značky Tech Solution Ideal 200. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál pre model Ideal 160 a 200. Popruhy pre zavesenie kompaktnej zváračky cez ramená, držiak pre ochranný štít zraku, kladívko a kefa pre oklepávanie strusky v jednom a ochranný štít zraku, ktorý podľa môjho názoru absolútne nemusel byť súčasťou balenia. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré sú plechové, ale za to celkom pevné, môžu postačovať s pomedeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Jedná sa o 3 metre dlhé vodiče s prierezom 1x25 mm. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o pomedené hliníkové vlákno. Šteker pre napojenie k zváračke je menší 1025. Samozrejmosťou základného balenia sú kliešte pre držanie obalovanej elektródy do maximum 200 A. Sú podľa môjho názoru celkom pevné, na určitý čas môžu postačovať. Vodič je o dĺžke 3 m s prierezom 1x25 mm. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o pomedené hliníkové vlákno. Šteker je osadený rovnako menší 1025. Kompaktný zvárací invertor Tech Solution Ideal 200 je vhodná voľba pre bežného domáceho kutila do dielne, okolo domu, ale aj záhrady. Je to zváračka určená pre zváranie metódou obalovanou elektródou, či už rutilovou alebo bazickou, do priemeru až 4 mm, pretože poskytuje výkon až do 200 A. Na zaťaženie sa pozrieme neskôr. Taktiež sú tu nastaviteľné funkcie pomocou LCD displeja, Hot Start, Arc Force a taktiež VRD. Doplnková metóda zvárania je TIG s dotykovým zapálením. Je určená aj na nejaké tie drobné montážne práce. Nájdeme tu popruh pre zavesenie cez pleco, teda môžeš na jedno rameno zváračku zavesiť a v druhej ruke zvárať. Taktiež je tu madlo pre jednoduchší transport, ktoré je veľmi kompaktné. Môžeš ale vidieť, zváračka na mojom zváracom stole nemá bohviakú stabilitu, pretože predná a zadná časť je vyformovaná z plastu a na plastových nožičkách, čiže na stole nemá bohviakú stabilitu. Taktiež sa na mojom kovovom stole môže klzať. Z bočnej strany nájdeme prieduch odvetrania, ktorý je umiestnený aj na opačnej strane spolu so štítkom o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pre obalovanú elektródu zapaľovanie na prázdno 60 V, čo je bežný priemer. Zaťažovateľ 200 A na 60% pracovný cyklus, znamená to, že z 10-minútového intervalu by si mal dokázať zvárať 6 minút a na 155 A by si mal zvárať nepretržite. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, pomerne veľký prieduch odvetrania pre chladenie zdroja, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 160 cm, kvalitnou gumovou izoláciou a prierezom vodiča bohužiaľ iba 3x1,5 mm. Z čelnej strany nájdeme jednoduchý ovládací panel pomocou LCD displeja a kódera s možnosťou potvrdenia. Taktiež je tu prieduch odvetrania a 2x šteker Polarity plus a minus pre kliešte držania elektródy a uzemnenia. Pozrieme sa aj na hmotnosť, ktorá so sieťovým káblom nepresahuje 3,5 kg. Ovládací panel a jeho LCD displej nabieha veľmi rýchlo. Hlučnosť chladenia zváračky je veľmi priateľná, niekde iba do 60 dB, čo je podľa môjho názoru výborné. Prúdenie vzduchu je odzadu do prednej strany. Čo sa týka rýchlosti prúdenia vzduchu,
a chladenia. Tu máme parametre niekde okolo 3 metre, čo nie je vôbec zlé. No a samozrejme zváračka po vypnutí má dobeh pre dochladenie zhruba 8 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi rýchle a prehľadné vďaka LCD displeju, ktorý znázorňuje aktuálnu metódu a kóderu s možnosťou potvrdenia. Môžeš vidieť, kóder reaguje veľmi pekne, svižne po jednotkách. Minimum je tu 20 A pre obalovanú elektródu a maximum je po dlhšom točení zobrazenom na tachometri až 200 A. Opakovaným stlačením môžeš nastaviť funkciu Hot Start od 0 až po 50, Arc Force znova od 0 až po 50, režim lifting minimum 20 A, maximum nastaviteľných až 200 A. Opakovaným stlačením aktivuješ funkciu VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára, a opakovaným stlačením máš znova na výber obalovanú elektródu. Počas používania zváračky som zistil, že sa ampére dajú nastavovať po jednotkách. Funguje to pekne, spoľahlivo, ale po zatlačení kódera a následnom otočení nastavuješ ampére po desiatkách, takže rýchle nastavenie máš k dispozícii i hneď. Súčasťou základného balenia je ochranný štít zraku, ktorý nemá zmysel používať z ergonomických dôvodov, pretože ho v jednej ruke musíš držať a v druhej ruke sa začiatočník hlavne musí trápiť so zapálením oblúku. Tu je určite vhodné zabezpečiť si kuklu so samosmievaním, napríklad model TS 868. V balení nájdeme hlavový kríž, ktorý je štvorramenný a dá sa posunúť aj smerom dopredu. V balení nájdeme plastovú zvárackú kuklu Tech Solution 868 s tlačítkom na prepnutie módu pre zváranie alebo rezanie plazmou. Je tu pomerne veľký priezor, niekde okolo 100x60 mm, sú tu 4 senzory pre čo najrýchlejšie zatmavenie a taktiež solárny panel pre dobíjanie vstávaného akumulátora. Samozrejmosťou je užívateľský manuál a náhradné sklíčka kazety. Funguje na 2 akumulátory CR2450, ktoré sú dobíjané zo solárneho panelu. Demontáž kazety je veľmi jednoduchá a taktiež je veľmi jednoduchá výmena predného sklíčka. Nastavenie kazety je mimoriadne jednoduché. Mikrospínačom nastavíme oneskorenie v rôznych leveloch, rovnako senzitivitu, teda citlivosť, stupeň zatmavenia od DIN 4 až po DIN 13 a režimy zváranie, rezanie alebo brúsenie. Ďalej sa pozrieme aj na farebné skreslenie kazety so stupňom zatmavenia pred zapálením oblúku DIN 4. Jedná sa o True Colorku v cenovke niekde okolo 50 eur. Podľa môjho názoru veľmi dobrý priezor, pekný, číry, ale jemne skreslený do modra. Štvorramenný hlavový kríž sa dá nastaviť na rôzne polohy alebo posunúť dopredu. Čo sa týka zaklápania, to je mimoriadne jednoduché, pohodlné a taktiež je výhodou fixácia v hornej polohe, aby sa ti samovolne nezatvárala. Zváračka je v tomto momente pripravená na použitie. Po celý čas bude pripojená k sieti 230 V pomocou predĺžovacieho káblu o dĺžke 25 metrov. Budem zvárať rutilové, ale aj bazické elektródy od priemeru 2 až po 4 mm. Ďalej pokračujem opakovaným zapálením oblúku s bazickou elektródou na 75 A.
Podľa môjho názoru opakované bodovanie s bazickou elektródou pri nastavení 75 A ide výborne, avšak na začiatku si mohol vidieť, tam boli dve miesta, kde to zapálenie nebolo absolútne ideálne, pretože aj vlhkosť elektród jednoducho ich nesuší, mám ich položené na regáli v otvorenom balíčku, takže ak sa tá elektróda zohreje, to bodovanie už potom následne ide znova o mnoho lepšie, ale aj tak si myslím, že elektródy zapaluje výborne. Opakované zapálenie bazickej elektródy o priemere 2,5 mm v opakovanej frekvencii ide zváračke viac ako dobre. Ďalej pokračujem opakovaním zapálení rutilovej elektródy pri nastavení 75 A. Rutilová elektróda o priemere 2,5 mm zápaluje oblúk ešte s väčšou ľahkosťou ako bazická, je to samozrejme normálne a určite vynikajúce bodovanie či už s bazickou alebo rutilovou. Ak by si chcel vidieť porovnanie výsledku bodu, máme tu rutilové body niekoľko a tu sú bodovania z bazickej elektródy. Takže za mňa určite domácim kutilom, domácim majstrom odporúčam používať rutilové elektródy, robí sa s nimi lepšie a aj tie zvary sú podľa môjho názoru krajšie. Rovnako aj rutilová elektróda o priemere 2,5 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Bazická elektróda Super Optimal o priemere 2 mm pri nastavení 65 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda
Super Optimal o priemere 2,5 mm pri nastavení 75 A zapálila oblúk s veľmi peknou ľahkosťou, bol mäkký a stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm zapálila oblúk veľmi pekne, na začiatku ale jemne záporovala, následne bol ale oblúk pekný, mäkký, stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol krásne stabilný po celej dĺžke zvaru. Ďalej pokračujem nepretržitým pálením elektródy o priemere 4 mm na maximum 200 A. Uvidíme, ako dlho vydrží zváračka zvárať a koľko jej bude trvať dochladenie. Pri nastavení zváračky na 200 A s elektródou o priemere 4 mm je vidieť na kliešťovom ampermetri údaj krátkodobo aj nad 200 A. Pre dlhšie zváranie na takýchto nastaveniach je potrebné ale použiť istič s charakteristikou 20C. No a môžeš vidieť po zhruba 1 minúte zvárania došlo k vypnutiu, a teda zrejme k vypnutiu ističu. C istič zhodený. Režim TIG je s dotykovým zapálením, preto je nutné zdolať niekoľko úkonov. Manuálne otvoriť ventilček s plynom, dotykom wolframu o materiál, zapáliť oblúk, následne zvárať. Pred ukončením náhle oddialiť wolfram od materiálu, nehať dochladiť určitý čas a následne zavrieť ventilček. Tak a máme tu záver recenzie na miniatúrnu zváračku Tech Solution Ideal 200, ktorá zapaluje rutilové alebo bazické elektródy tak, že nevidíš rozdiel medzi tým, akú elektródu máš medzi kliešťami a materiálom. Zapaluje teda elektródy aj v opakovanej frekvencii, či už rutilovú alebo bazickú. Čo sa týka zapalovania elektród aj horenia, zvárania, zvára sa s ňou výborne, tu jej nemám absolútne čo vytknúť. Čo sa týka nastavenia a ovládania, je to jednoduché, rýchle, prehľadné a taktiež veľmi dobre viditeľné zo zvárackej kukly, ktorá cene 50 €. Podľa môjho názoru super voľba pre bežného začiatočníka. Pekný, pomerne veľký priezor a aj reakcia na dosvit je úplne bezproblémová. Čo sa týka zváračky, tu by som mohol jedine vytknúť to, že výrobca uvádza zaťažovateľ 60% na 200 A, to sa mne v teste
nepodarilo dosiahnuť. Mohol si vidieť zhruba po 1 minúte zhodený istič, takže to je to jediné, čo by som mohol vytknúť. Naopak, ale chcem pochváliť, pretože dnešný test prebiehal na neustálom pripojení pomocou predĺžovacieho káblu o dĺžke 25 metrov, takže aj s ním zapalovala elektródy bez akéhokoľvek zaváhania. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.